Srdečne vás zdravím na krátkej videoprezentácii. Chcem vám predstaviť kanadskú firmu Canadian Diamond Traders. Keďže pri každej firme je najdôležitejšia istota, tak vám v prvom rade chcem priblížiť, v čom táto istota spočíva. Najdôležitejšie pre nás je, či je táto firma legálna, či sa peniaze, ktoré investujem, nestratia, či moja vynaložená práca nebude bez výsledku. Za touto firmou stoja majitelia diamantových baní, ktorí už pracujú vyše 30 rokov. CDT prevádzkuje aj riadny obchod, v ktorom môžete nakupovať aj bez toho, aby ste boli súčasťou tohoto programu. Na vaše požiadanie vám vieme zaslať aj link na tento webshop. Firma CDT je členom Americkej obchodnej komory v Kanade. Tento fakt si viete overiť na internete. Systém pre vstup nových záujemcov je pod dohľadom štátneho notára. Systém prevádzky je kontrolovaný špeciálnym právnikom. Na tomto obrázku vidíme fotokópiu povolenia štátneho hodnostára Howarda Davida Marksa, ktorý s obchodnou činnosťou súhlasil. Teraz vám na malých obrázkoch ukážeme webshop firmy CDT. V tomto webovom obchode si môžete kúpiť rôzne diamanty a diamantové šperky aj bez vašej účasti v programe. Na požiadanie vám pošleme link na tento obchod. To je ďalší dôkaz toho, že firma CDT prevádzkuje riadnu obchodnú činnosť. Pozrieme sa na ďalšie informácie o firme. Spoločnosť nemá žiadne dlhy, čo je v dnešnom svete veľmi dôležité. Program bol spustený v roku 2004. Na jeho začiatku bolo potrebné na vstup do tohoto programu $500. Od roku 2005 túto sumu znížili na $120. Táto suma je jediný poplatok, ktorý zaplatíte za celé obdobie vašej účasti v programe. Popri tom máte stály príjem v určitých intervaloch, o ktorých budeme hovoriť neskôr. Na tomto obrázku vidíme stručný prehľad programu. V modrom štvorčeku začínate $120 feeder programom. Na konci tohoto programu dostanete štvrťkarátový diamant v hodnote približne $300 a vaša provízia je $800. $300 slúži na zaplatenie poplatkov a $500 ide na zaplatenie poukážky do DTP programu. Na konci DTP programu je vaša provízia polkarátový diamant v hodnote $2500 a hotovosť $3000. Z týchto $3000 ide znova $500 na ďalší cyklus, zhruba $200 na poplatky a $2300 ostáva vám ako reálna provízia. Samozrejme je možné po prvom cykle vybrať $3000, v ďalšom programe však už nemáte možnosť pokračovať. Takže tu vidíme, že celá naša investícia je $120 a ďalšie cykly už štartujeme z výnosov. V danom cykle musíte prejsť 4 úrovňami. Začínate ako baník, postupujete na rezača, potom na leštiča a nakoniec na úroveň zberateľa. V každom cykle sa tieto úrovne opakujú. Tu máte možnosť vidieť spomínané 4 úrovne. Na začiatku vstúpite na úroveň baníka. Postupne, ako sa budú miesta naplňať, vy postupujete smerom nahor. Proces, v ktorom ste postupovali smerom nahor, sme v tabuľke preskočili a tu už vidíme situáciu, keď ste postúpili na úroveň zberateľa. Ďalším krokom po tejto úrovni bude ukončenie tohoto cyklu a vy dostanete svoju odmenu. Ako sme už spomínali, po prvom cykle dostanete diamant v hodnote $300 a s $500 automaticky postupujete do programu DTP. Vo všetkých nasledujúcich cykloch bude vaša odmena diamant v hodnote $2500 a provízia v hodnote $3000. Z týchto $3000 sa odráta $500 na ďalší cyklus a zhruba $200 na poplatky, čiže vám ostane čistá suma $2300. Určite ste si už položili otázku, prečo to vlastne firma CDT robí, aký osok z toho majú, lebo my z toho zisk máme, ale prečo to robia oni? Odpoveď je jednoduchá. Pred niekoľkými rokmi začala po celom svete klesať úroveň predaja diamantov. Firma CDT, ktorá už viac 10 ročí pôsobila na diamantovom trhu, potrebovala riešenie. Vtedy sa zrodila myšlienka tohoto obchodu. Detailný systém tohoto programu je chránený, ale napriek tomu, keď trošku začneme počítať, zistíme, že firma je zisková, dosiahla zvýšenie predaja a navyše získala tisíce spokojných zákazníkov.
Základné podmienky k tomu, aby ste mali príjem z tohoto programu, sú jednoduché. Okrem jednorázového zakúpenia $120 poukážky je potrebné, aby ste pozvali aspoň 2 nových záujemcov. To je v podstate všetko. Avšak čím viac nových partnerov ste pozvali, tým častejšie budete mať ukončený cyklus a dostanete svoju províziu. Ak sa vám nepodarí nájsť 2 partnerov, systém vám ponúka pomoc. V tejto tabuľke vidíte predpokladané príjmy, ktoré samozrejme závisia od toho, koľko partnerov ste odporúčili. Ak ste pozvali len 2 partnerov, môžete rátať s výplatou približne 2 až 3 krát ročne. Nedá sa to presne vyrátať, ale zhruba pri 15 partneroch môžeme očakávať výplatu mesačne. Ďalšou formou príjmu je tzv. Milionársky projekt. Ak ste odporúčili minimálne 5 partnerov, ktorí ukončili aspoň raz DTP program, dostávate ďalšie odmeny podľa výkonu vašej skupiny, čiže je veľmi dobrým cieľom mať aspoň 5 partnerov. Dôležitá informácia je, že diamanty, ktoré dostávame od firmy CDT, sú ocenené z jedným z najväčších laboratórií v Kanade, ktoré si môžete pozrieť aj na internete. Takto vyzerá certifikát od firmy Gemscan, bez ktorého by ste diamant ani nevedeli predať. Samozrejme, k diamantu firma vystavuje aj účet. Vysvetlíme si ešte, či ide o MLM systém. Tu máme aj odpoveď. Nie, pretože v MLM systémoch je potrebné sústavne splniť určité podmienky a výplaty nie sú cyklické. Oproti tomu v našom systéme je potrebné splniť len základné podmienky a odmeňovanie sa opakuje. Shrnieme si základné vlastnosti programu. Máte jednorázový výdavok, nemáte žiadne povinné nákupy, veľmi jednoducho vypočítate vaše zisky. Okrem toho pre tých, ktorí sa rozhodnú zúčastniť v tomto programe v našej skupine, máme pripravené rôzne internetové pomôcky bezplatne. Je to napríklad vlastná webová stránka na hľadanie nových partnerov, online videoprezentácia a ďalšie, ktoré sú v príprave. Dúfame, že vás tento geniálny program oslovil. V prípade záujmu vyhľadajte prosím osobu, ktorá vám túto stránku odporúčila a ak máte záujem o ďalšie informácie, skontaktujte sa s ňou. Tešíme sa na úspešnú spoluprácu s vami.